Ďakujem veľmi pekne, že môžem vystúpiť. Ďakujem veľmi pekne veľkorysosti predsedovi SAS pánovi Branislavovej Gröningovi, že môžem vystúpiť. Naozaj sa teším, ja som veľmi rád. Ja keď vidím plné námestia a vo mne to ožije, ja naozaj nemôžem pomôcť, lebo je to neskutočná vec. Neskutočná vec, keď sa ľudia bijú a zápasia o svoje práva. My sme na dennej báze konfrontovaní, ako na tom tričku, že furt niečo, tam by za 2600, tam Fafokán, podpísaná zmluva s človekom, ktorý neexistuje, tam nejaká penzión Malanta vraj vybukovaný do konca roka, tam Gašpar, plagiátor, furt niečo. Máte právo, máme právo byť nahnevaní, máme právo byť frustrovaní, je to úplne logické a my politici máme povinnosť prinášať nádej, prinášať riešenia, prinášať nejakú predstavu, prinášať nejakú víziu, ale aj cestu. Aj cesta je dôležitá. A o tom chcem dnes hovoriť, že aj cesta je dôležitá. Budeme rozprávať aj o ceste, lebo nie je to tak, ako oni hovoria, že môžu nám naše deti grilovať na ražni a my musíme čakať, kým nebudú voľby. Nie je to tak, lebo raz keď tú žabu uvaríte, už je uvarená, už ste živú neurobíte. My máme právo, my máme povinnosť o naše skutočnosti a to, čo chceme, zápasiť a budeme, naozaj budeme, musíme. My teraz riešime konsolidáciu, miliarda nie je peniaz, miliarda tam, miliarda sem. A vraj tu riešime, že či budeme mozgovňa alebo montovňa. Ale vážení, keď to pôjde tak, ako to ide teraz, tak my budeme musieť byť radi, že zostaneme tou montovňou, kdeže aký sen o mozgovni. Lebo viete, čo oni urobili z našej krajiny? Špekulovňu urobili. To je špekulovňa, to nie je ani montovňa. Tu všetci tí ľudia, za nimi, okolo nich, to sú ľudia, ktorí nič neutvorili, nemajú produkt, nemajú službu, nemajú nič, len parazitujú na tejto krajine a tá krajina nevládze. Naozaj, im to nesmieme dovoliť urobiť to, čo urobili našej krajiny. Dnes sme sa dozvedeli v jednom denníku o Malante. Počúvajte, Malanta, že vraj do konca roka sú vybukovaní. No žiaľ, nevieme tam prespať. Ale viete, čo je dobrá správa? No tak budú aspoň dane, lebo ak je to do konca roka vybukované, tak je to nejakých 100 dní alebo koľko. Ak pýtajú 1000 eur za noc, no tak je to 120 000 do konca roka, z toho je 6 000 eur DPH pre štát, z toho musí prísť daň z príjmu aspoň 20-30 000. Mali by tam robiť aspoň 2 ľudia a tí ľudia by mali platiť odvody a dane ďalších 10. Tak ja sa pýtam, bude z tej Malanty 50 000 príjem pre štát? Bude, lebo ho potrebujeme. My naozaj potrebujeme. Dozvedáme sa. Počúvajte, neuveríte, že vraj byť v centre Stupavy, krásna tichá štvrť za kostolom, výhľad do Zámockého parku s dvorčekom, 70 štvorcov, viete koľko? 2600 eur! To je neskutočné! 2600 eur! Na toho predali štátne podniky. My si máme na toto zvykať a dnes sa dozvedáme, tých webovek nikdy nie je dosť, že náš šéf SIS je aj plagiátor. Naozaj na dennej báze. Robert Fico povedal, že lepší mafián ako plagiátor. Už Robert Fico, ale čo keď je to aj? Čo keď je to aj? Rozumiete? Tak to tak vyzerá. Ja si to nedovolím povedať, že je mafián, ale dovolím si povedať, že ju vyznáva, že sa s ňou inšpiruje. Ktorý blázon, ktorý normálny človek si dá vytetovať na predlakne mafiána. Povedzte mi jedného normálneho, lucidného človeka, ktorý si dá na predlakne vytetovať mafiána. A viete čo?
Ten človek je šéfom našej tajnej služby. Naozaj, to je neskutočné. Ten človek zamrzol na vývojovom stupni pubertiaka, ktorý potrebuje ohúrovať 18-ročné dievčatá pod zoborom 700-koňovým autom. Na tom vývoji zamrzol, presne na tom. A ešte aj plagiátor. Plagiátor a vybral si tému, vy ste neuverili, korupcia. Jasné, že to odpísal. Jasné, že to odpísal. Tak to nemohol stvoriť, to musel odpísať, lebo oni to majú pri nedeľnom obede. Rozumiete, oni to majú ako chlieb ku gulášu. Ten človek jasné, že to splagioval. A toto je náš naozaj šéf tajnej služby. Výzva by mala ísť aj z tohto námestia, ale ja poviem aj ten krok, čo bude ďalej, lebo musí byť ďalej. To nemôže len tak skončiť, že konštatujeme. Od toho sú civilizáciami, že ľudia o svoje práva bojovali a keď bojovali a chceli a niečo preto urobili, tak to dosiahli. Čiže my to budeme v tom pokračovať. A dnes nech zaznie výzva. Nech zaznie výzva pre Roberta Fica, pre vládu, pre Tomáša Druckera. Tomáš Drucker, prosím ťa, dokedy sa chceš na to pozerať? Dokedy sa chceš na to pozerať? Už raz ťa Gašparovci ponížili, tak to prosím ťa vráť. Gašpar musí odstúpiť, jednoznačne musí odstúpiť. My sme 11.9. Nikidom Slovákom robili takú akciu na námestí SNP, vďaka veľká, ktorí ste boli. Naozaj super. A tam sme definovali jednu požiadavku. A ja si strašne stojím za slovom. Naozaj, ja viem, že to nie je už cenné dnes v tej dobe. Ale ja som tak bol vychovaný. A keď dáte nejaké slovo, že niečo preto urobíte, tak niečo preto urobíme. Čiže my sme definovali požiadavku 11.9., že Gašpar musí odstúpiť. A my sme blízko, naozaj sme blízko, lebo ja vám poviem, sme blízko dohody tomu, že nie budúci týždeň, lebo budúci týždeň má protest KOZ a my chceme byť naozaj, že súčinní, koordinovaní, racionálni, tak nech robia, super, že robia, nech prídu a nech povedia. Čiže nie budúci týždeň, ale ten ďalší týždeň urobíme druhý krok na to, aby sme jasne povedali, že nám nemôže vládnuť človek, šéf Sisky, ktorý má vytetovaného mafiána. Však to už pochopte konečne, že to sa nedá. A tým druhým krokom bude aj protest, ale aj pochod. Aj protest, ale zároveň pochod. My sme o tom rozprávame sa, že kde a ako. A jedna z lokácií, že kam, je aj taká, že pôjdeme pre sídlo SIS na Vajnorsku. A že teda, že prečo? To logiku dáva, ale my sa o tom budeme rozprávať. Ale prečo by to možno dávalo logiku? Tak je to aj preto, že keď niekde ľudia vyšľú signál a prídu pred sídlo SAS, tak keď to prerastie hranice, a to prerastie hranice, keď veľa ľudí niekam pôjde, tak tí zvonku sa budú pýtať, to čo je za protest, prečo vlastne šli pred sídlo SIS, lebo bežne sa nechodí pred sídlo tajnej služby, rozumiete? A tam sa niekto dozvie, na celom svete, minimálne v Európe, susedia, všetci sa dozvedia. Viete prečo? Preto, že tam je šéf SIS, ktorý má vytetovaného mafiána na predlakti. Preto ja som len zvedavý, naozaj zvedavý, ako sa Robert Fico potom v Bruseli, ja neviem, kade bude chodiť a kto s tým sa ešte bude chcieť odfotiť, keď to tí ľudia budú vedieť, že kto je šéfom SIS. Končím. Ešte jednu vec mi dovolte povedať. Musíme, našou povinnosťou,
musíme prinášať riešenia, návrhy, vízie, predstavy, ale aj cestu. Cesta v tejto chvíli je aj tu, aj na námestiach, aj na uliciach, naozaj aj tu. Niekto mal pocit, že v 89. sme to všetko vybavili. Nevybavili sme to. Stále to tu je a stále to tu existuje. Čiže my musíme generovať nejakú energiu. Kúľať to pred sebou. A ja chcem veriť, že na toho 17. novembra zaznie zo Slovenska hromový hlas. Hromový hlas, ktorý povie, Slovensko si nedáme. Pôjdeme za Slovensko, za naše deti, za našu budúcnosť. Naozaj to je našou povinnosťou. Pevne verím, že toho 17. bude na Slovensku niečo veľké a silné. Niečo, čo jasne ukáže tým ľuďom, že si krajinu dobrať nedáme. Ďakujem veľmi pekne.